Čaute ľudia, je tu nové video a som v shope, lebo som otváral Brawl Stars a no, Microking nie je s nami, lebo nie je so mnou doma a tak tu je shop free a tu je tento legendárny Infinity Brawler. Nedávaj mi. A tu je Infinity Brawler. Ja viem, lebo som videl od Jakuba Destra a tu je táto ikonka pekná. Wow. Tu Infinity. Vidíte, má hneď tier max. A tu má 9000 wowing mode. Ale už ja bolo dobre. Teraz je Mega 3, zabudol som. Čo? Každý má tohto. Nejdeme proti bokom, to viete. 8-bit ma zabil. Wow. Ale tak toto je veľmi... Ale však ja som si chcel dať iné. Yes, ultinkou. Teraz som sa sústredil. 1-1. Yes. Už. Už má. Čo? Škoda. Ja mu napíšem, že točím video. Tak ne ruš. Topcom. To čo je? Točím video, tak ma neruš. Tak. Ruš. Ja si chcem dať iné, ja chcem toto. Wow. Prepáčte, nech to mám, ale asi áno. Ja neviem vôbec. Vyberiem si nič. Yes, mám. A teraz je na blízko asi. Asi je na blízko. Lebo mám nič. To je jak Kenji. Ja... Nešiel internet asi aký je dobrý. Škoda, že nevie cez ten. Daj s mečom však vôbec. Yes. 10 000. So dobrá. Ja viem, idem proti botom, ale toto je easy. Wow. Ultina. Tak to chcem použiť. Čo? To je jaké OP. Haha. Wow. Škoda, že on pôjde do 4. januára. Takže to je zlé. Z tohto dňa toto je veľmi dobrý brawler pre... Nepoviem. Lebo to je zlé. Nechcem, aby mi zablokoval účet YouTube asi. Ja neviem, čo robí ten YouTube. Alebo vy.
keď viete zablokovávať. Lebo ja neviem, či viete alebo neviete. No už. Čo? Klikám a nič. Počujete? A jasne. Ja nebudem čakať. Už som naspäť. Ja som odišiel z hry a už ma neruší. Asi. No, konečne. Konečne. Ja si skúsim, ale to je Infinity, to je jaký pekný brawler. Wow. Wing mode. Wow. Toto je najlepší brawler, toto je aj lepší než Shade. Kokso. Flying mode. Ja idem proti botom. Dobre. Prosím. Som tu zase naspäť. Musel som sa zase odpojiť z hry. To je taký OP brawler, alebo čo? Ja chcem ísť aspoň na 200. Pozriem sa, či nie je na Colta tento skin, ale podľa mňa je. Lebo Micro King mi hovoril, že bude zajtra všetko. Zase som tu naspäť, lebo som mi to dlho načítavalo. Ja som nechcel čakať. Tak, konečne. Ani som si nemohol zahrať. Aj tu je na Colt. Není na ňo ten skin. Prečo? Idem duely, viem. Lebo také asi, že viacej ľudí, takto. 3, 2, 1, prosím. Yes! Lala. Yes, easy peasy, lemon squeezy. No poď sem, Mortis. V minulom videu už som mal Mortisa. Yes, easy peasy, lemon squeezy. Ja to 1000-krát hovorím, lebo sa teším z neho. Yes. Plus 4. Jej. Konečne, že je tento brawler. Yes, som má ten zlý mod, lebo má 6000 HP. A to je zlé, že má 6000. Či to je dobré, že má 6000. Ale to je bot. Ježiš, prečo sú to boti? Lietam, levitation. Charlie. Som mal. Ale Supercell mi zablokovalo účet.
Mal som 43 brawlerov. Tak tento brawler je taký dobrý OP. Ja aj zabudol som toto však. No, 1, 2, 3, 4. Au, mytik. Mytik. Ľudia. Veľmi šťastný som. Jupi. Tak to bolo najhoršie. Čo? Na 24. Yes. Budú stále dropy za 10 minút. A to asi vy neuvidíte. Tak prepáčte. Ale však, keď mi padne Legendary, tak to možno natočím. Ale to asi nie. Traja títo. A tie vozíky sú najhoršie. Škoda, že sa nevedia zničiť s ultinou. Yes. Ešte stále kašľujem. No, dobre. Toto je najsilnejší brawler, asi ma 5-krát zabili. S takými slabými brawlermi. Teraz sa sústredím. Yes. 7-3. Ty vole. Koks. Či čo? Duo. Ja nechcem vymieňať tohto brawlera. 41 zo 100. Potom, keď sa budú otvárať, tak to natočím. To musím natočiť. A keď budem ho mať na 300, tak 2 asi. Alebo na 400. Zas som s týmto. Máme také isté flying mod. Ne, nezabij ma. Ani ty jeho. Yes. Toto je OP brawler. Lepšie Messi. Len lepšia oslava je to na ľubu. Nepoznáte obidvoch, tak neviem. Yes. Čo? Len 25, 100, 200, 50, 500, 1000, 2000, 4000, 800, len. Čože? Tak, toto je aké pekné. 1000 coinov, 1000 coinov. Laser mod môže byť dobrý, ale tento saber mod je lepší. 1000 coinov, čo? Naše, ja už mám. Tak na koľko gadget? Ale nie.
nic to nebolo. Mi nešiel internet, alebo ešte kaš. Prepáčte, že to hovorím, ale tak neviem prestať. Wow. Yes, easy. Nebudeš mi ničiť nič. Ani brawlerov. 9000. Na 2 hity. Aj to je toto. Asi. Aj. Ja hľadám brawlerov. Kde ste? Easy. Na 1 hit. 5000 HP. Ty koks. Yes. Hrajte s ním. Hrajte. Do 4. januára. Lebo on je len na trophy boxové. Trophy. Ja neviem to povedať. Tam stáj. Dobre. 5, 0, 69. Toto je najlepší brawler na Brawl Stars. Ježiš. Zase nejdeš. Yes. Ja už som sa zlakul. Good like ma, ja nič som nemala, nemám. Však. Good like ma, kto neviete? Lebo ja áno. Chcete vedieť? Ja neviem. Ten Tyku, nebudeš, nechoď po mne. Perla. Double kill. 3-0. 83 už. To je taký OP brawler. Ja s ním budem mať max win streak. Lebo on je OP brawler. Ja viem, terám hovadiny, ale tak ja sa z neho teším. Asi už toto video ukončím. Tak sa majte a dávajte odbry, tak